Viem, že mnohí ľudia, keď zažívajú nejaké spirituálne prebudzanie, keď to takto ľudia pomenovali, alebo zažívajú nejaké nové životné zmeny, alebo zažívajú nejaké nové pohľady na život a vytvárajú si nové preferencie, nové záujmy a usmerňujú sa v svojom živote, určujú si nejaké nové ciele, tak zažívajú veľké životné zmeny. Nezabúdaj, že niekedy až vo vlnách ťažkých životných zmien nájdeme tú našu pravú životnú cestu. Ak sa práve nachádzaš v nejakej situácii alebo život ti tak podhodil pod kolená, same polená, že nevieš čo ďalej, myslíš si, že je koniec, že toho viac už nezvládne, že sa vzdáš vo svojich cieľoch, čo si chcel naplniť, alebo že jednoducho ťa nepríjmu na tú školu, že ty skončíš iba ako v nejakom zamestnaní, ktoré nemáš rád, ktoré nechceš, alebo že keď ťa partner opustil, takže už budeš navždy sám a budeš celý život nešťastný a rozmýšľaš možno nad tým, že skončíš kľudne so životom, že čo toto má byť, tak na toto zabudni. Keď ti začne život podhádzovať akoby pod kolena polena, keď sa to tak povie, tak sa väčšinou nachádzame v nejakých takých životných skúškach, ktoré časom prejdú, pretože my ich prekonáme, zosilnieme a potom môžeme ísť ďalej. Niekedy sa uberáme nesprávnou životnou cestou, teda odbáčame od nášho cieľa. Zober si, že tu si niekde ty, tu si sa proste narodil a tu máš niekde svoj taký cieľ, nejaké to životné poslanie. No a počas života odbáčaš proste, ideš na nejakú školu, tam sa žiješ nejaké zážitky, potom sa vrátiš na svoju cestu, potom nájdeš nejaké zamestnanie, vrátiš sa na svoju cestu, potom nájdeš nejakého partnera, vrátiš sa na svoju cestu, potom niekde vycestuješ, vrátiš sa na svoju cestu. Lenže popri každom tom takom vybočení, tam ešte vybočuješ, aj keď v takom tom pravom slova zmysle nikdy nevybočíš zo svojej životnej cesty, tak niekedy z nej ako keby odbočíš príliš a život ťa musí dokopať naspäť k nej, tej svojej pravej životnej cesty, aby si mohol ňou pokračovať, aby si mohol naplňať svoje životné poslanie. Ja veľmi verím tomu, že každý z nás má na niečo taký dar a talent, ktorý by mal odozdávať ďalej ľuďom a ktorý by mal naplňať a rozvíjať. A keď tento dar nenaplňame, nerozvíjame, teda nejdeme za našimi túžbami, za našimi cieľmi, snami, tak sme celý život nešťastní. To sú tie ľudia, ktorí sú väčšine ufrflaní, na všetko nadávajú, alebo niečo skúsili, zlyhali, tak budú rozprávať, že musíš zlyhať aj ty, pretože oni to nezvládli. To sú tí ľudia, ktorí sa nehali zhodiť tými okolnostiami, ktorým podhodil život a snažil sa ich nasmerovať na tú správnu životnú cestu, ale oni to ignorovali a ďalej sa uberali tou cestou, ktorou si oni mysleli, že je to správne, pretože sa im zdala ako keby najjednoduchšie riešenie. Proste radšej uprednostnili dočasný komfort, než by sa popasovali s tým, čo im život predhodil a potom ďalej napredovali životom tak, ako pôvodne chceli. Proste sa vzdali a potom tak učia ostatných ľudí, ostatným ľuďom rozprávajú, že život je ťažký, že nikdy sa ti nič nepodarí a také keci samé, ktoré nechcem, aby ste si niekto pripustili do vašich hlav, pripustili do vašich myslí a aby ste ich vôbec počúvali a brali k srdcu. Ja viem, že niekedy sa život môže zdať naozaj ťažký a nevieš, čo sa deje. No len týmto krátkym videom som chcel povedať to, že proste ak sa zmietaš v nejakých tých nových okolnostiach v živote, ktoré sa ti nepáčia, nových rozhodnutiach, stojíš na nejakých križovatkách cesty, tak počúvaj svoje srdce, ďalej si odhodlane hľaď v hlave a chod si za svojimi cieľmi, pretože to, kam ťa ťaha srdce, je tá tvoja životná cesta. To, kam chceš ísť, to je tvoja životná cesta. To, kam sa ty chceš dostať, čo tebe príde ako také najkrajšie na svete, čo by si mohol robiť, nejaké povolanie, poslanie, ktoré tu máš, tak to je to, čo máš robiť a kam ťa to ťaha. A keď ťa život po ceste trošku oťukáva, tak z teba robí silnejšiu osobu, nech ty môžeš to ďalej odozdávať ľuďom a stále sa ťa snaží trošku usmeriť na tú správnu cestu, vybudovať z teba nejaký silný charakter a potom ty ako keby dosiahneš takéto svoje naplnenie. Lenže nezabúdaj, že cieľ nie je to, kde ty prídeš k tomu šťastiu, ale tá samotná cesta od toho hora až dole je celý ten zážitok, celý náš život. Takže iba mi príde veľmi zaujímavé, ako všetko, čo som zažil a zažívam, potom mi na to píšete otázky a ja som rád, že môžem s vami zdieľať moje myšlienky, moje názory, ktoré som taktiež niekde čítal, niekde počul, alebo mi to niekto poradil, niekto mi pomohol, alebo som si to sám celé zažil.
Hádam, toto niekomu pomohlo, cítil som tak, že to mám natočiť. Takže komu sa toto krátke videjko páčilo, podporte ma prosím palcom hore. Komu sa páčia moje videá celkovo, podporte ma odberom videí, za čo budem veľmi vďačný. A ak by ste chceli 6 krátkych a poučných príbehov, môžete si ich stiahnuť v popise tohto videa. A kto by mal záujem o moju knihu Rozvíjaj rovnako telo aj mysel, kľúč k šťastnému životu, tak mi môžete písať správu. Ja vám ďakujem ešte raz a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!